Tak, já doufám, že jste se všichni příjemně občerstvili, že jste se pozdravili se svými kolegy. A já bych teď chtěla přivítat naši další mluvčí, Márii Jančovou. Je to absolventka antropologie na Masarykově univerzitě v ateliéru volného umění a ateliéru volného umění Critical Optics na Umprum. V současnosti studuje na AVU a kromě vlastní umělecké praxe aktivně spolupracuje jako kurátorka a organizátorka na platformě Speculative Ruinology a Acid Over. Spolu založila otevřenou platformu pro čtení současných textů o umění, teorii a přidružených oborech. Je spoluorganizátorkou konference Extended Vulnerabilities. V centru jejího zájmu jsou proměny časovosti, nestálá materialita a kolektivita jako nástroj kultivace mezidruhové citlivosti. Její příspěvek představí, jakým způsobem je možné přistupovat k výzvám současnosti skrz umění ve veřejném prostoru a odprezentuje okrajové umělecké tendence a strategie posledních let odklonu od například figurativních monumentů a pozastavuje se nad otázkou, komu a proč pomníky vlastně stavíme. Máte slovo. Dobrý deň, tak moje meno je Mária Jančová a na rozdiel od predchádzajúcich príspevkov sa pokúsim predstaviť nejaké špekulácie o súčasnom osude pomníkov alebo monumentov, komu ich staviame, ale hlavne možno poskytnúť nejaký rámec nejakej interpretácie z pola voľného umenia. Samozrejme, čo sa týka pomníkov, alebo proste tou klasickou štruktúrou je proste jednak, je to vždy nejaký monument alebo politickej moci alebo režimu, alebo proste tej súčasnej garnitúry a ako dobre vieme, je vždy závislý od toho zadávateľa a od toho subjektu, ktorý ten pomník bude financovať. A teda ako väčšinou z minulosti poznáme nejakú ako naddimenzovanú prezidenciu, ktorá manifestovala moc a s radikálnou zmenou ideológie alebo režimu sa ten pomník stáva nejakým dočasným niečím, čoho sa snažíme zbaviť a ďalej si ho nepripomínať. A ja som našla citát Roberta Musila, ktorý vlastne veľmi dobre ilustruje tú situáciu, že nič nie je tak neviditeľné ako pomník, pretože v momente, keď sme s nimi konfrontovaní každodenne, tak väčšina z nás je vlastne voči nemu nejakým spôsobom už necitlivá a nejakým spôsobom sa nezamýšľame nad tým, aj napriek tomu, ako veľmi dobre prevedený je sochársky alebo architektonický, tak vlastne už nejakým spôsobom nepremýšľame ďalej nad tým, čo nám ten pomník pripomína. V mojom prípade ja som sa inšpirovala myslením Ursuly Le Guin a hlavne esejou Career Back of Fiction, kde nejakým spôsobom predstavuje alternatívne možnosti narácie a nejakým spôsobom demytologizuje ten klasický narratív takých tých veľkých hrdinských výprav alebo takých veľkých hrdinských príbehov a práve upiera zrak na nádobu alebo na práve že ten nositeľ príbehu môže byť nejakom spôsobe tvorený komunitou a nemusí byť proste tvorený nejakými tými veľkými hrdinami. A v prípade tejto prezentácie bol ďalším inšpiračným zdrojom nejaké feministické perspektívy, nenutne ako feministické myslenie ako prvá a druhá vlna feminizmu, ale ako nástroj na zrovnoprávnenie a citlivovanie nejakých tém, ktoré nie sú prítomné v tom verejnom priestore, takže sa môže jednať o queer tematiku, môže sa jednať o diskurs dekoloniálnych perspektív a s tým sa viaže nejaké myslenie nového materializmu a objektovo orientovanej ontológie, ktorá nám ponúka nejaké nové optiky na nahliadanie už zažitých, alebo dajme tomu v nejakom prípade prežitých historických narratívov a upiera zrak skôr na nejakú procesualitu a neustále zmeny a premeny jednak časovosti, ale zároveň nášho nahľadania na to. A rovnako bolo pre mňa dôležité myslenie Doreen Macy, čo je humanná geografka, ktorá
prináša do diskurzu tzv. Teóriu miesta, kde proste hovorí o miestach, ktoré nie sú nejaké ako pomníky alebo nepredstavujú nejaké zamrazenie v čase, ale práve v kontexte nielen pomníkov hovorí o nejakých mnohopočetnostiach, že to miesto neobsahuje len tú jednu vrstvu a tie ďalšie, ktoré sa udejú, sú nejakým spôsobom neviditeľné alebo menej dôležité, ale práve hovorí o nejakej ako paralelnej existencii tých časovostí. Pokiaľ hovoríme o pomníkoch, tak vlastne v nejakom diskurze toho súčasného umenia je zásadné asi spomenúť, akým spôsobom na to nahliada Agamben a ten vlastne ako v článku, ktorý práve reaguje na súčasnú vlnu pomníkov, hlavne napríklad v Nemecku, ako už boli spomenuté pomník zavraždeným Židom v Európe a tieto ako minimalistické tendencie, tak vlastne ako keby po tej druhej svetovej vojne nastáva veľký zlom v tom, akým spôsobom sa o tých pomníkoch premýšľame a práve on rozdelil alebo proste delí na pomníky, ktoré sú práve nejakým spôsobom zapamätateľné a to sú práve tie pomníky, ktoré oslavujú nejaké významné osobnosti alebo významné udalosti, napríklad nejaké víťazstvá, ale zároveň sú tu po tej druhej svetovej vojne skrz nejakú reflexiu minulosti čelíme nejakým udalostiam, ktoré sú nezabudnutelné a sú to práve tie, ktoré nemôžeme obsiahnuť nejakou symbolikou, nejakou figuráciou, nejakými tendenciami, ktoré predtým boli bežné a práve ako napríklad Adorno hovorí o tom, že po holokauste nemožno nejakým spôsobom písať poéziu, tak práve nie je možné zobrazovať nejaké zverstvá, ktoré sa stali skrz pomníky. A nemčina napríklad zaujímavým spôsobom rozlišuje teda pomníky a monumenty na Mahnmal a Denkmal a pričom Denkmal je teda ten klasický formát nejakého pamätného miesta práve, ktoré nejakým spôsobom pripomína a oslavuje minulosť a Denkmal je práve Mahnmal je druh pomníku, ktorý je nejakým ako upozornením alebo nejakým zdvihnutým výstražným prstom, ktorý poukazuje na udalosti, ktoré nechceme oslavať, ale ktoré nás majú nejakým spôsobom vyzývať k opatrnosti do budúcna. S tým súvisí nejaké chaotické rozdelenie alebo proste tie tendencie, ktoré sú vo tom súčasnom diskurze prítomné. A ako som spomínala, skrz zažité udalosti po holokaustu a po ňom, tak veľmi veľa umelcov sa odkláňa od tej klasickej štruktúry nejakých ako veľkých pomníkov, ale práve nachádzame nejaké štýly, ktoré môžeme klastrovo nazvať nejaký antimonumentalizmus. Pôvodne s týmto výrazom prichádza Robert Smithson, ale teda hovoríme o nejakom diskurze skrz land art, ktoré nie sú monumentami alebo pomníkmi sami o sebe, ale skrz diskurz nejakých súčasných monumentov hovoríme o nejakých tendenciách, ktoré práve sa vymedzujú voči tým pomníkom minulým a snažia sa nachádzať možnosti, ako hovoriť o minulosti, nejakým ako neutrálnym symbolickým rámcom, ktorý nebude zobrazovať, ale práve bude ako keby prezentovať tú danú tematiku nejakou absenciou. Možno, že najdôležitejšie z týchto kategórií je práve ten Gegendenkmal, ktorý je, tak v angličtine používame výraz countermonument, ktorý primárne predstavuje tendencie hlavne v nemeckých krajinách hovoriť o holokauste alebo hovoriť o zverstvách holokaustu skrz monumenty, ktoré sa vyhradzujú voči tým klasickým zobrazovacím technikám. Môžu to byť práve buď nejaká úplná redukcia formy, môžu to byť proste nejaké negatívne reliefy, nejaké zahlbenia do zeme, nejaké zásahy, ktoré nejakým spôsobom sa nesnažia byť popisné, ale skôr nejakým spôsobom, dajme tomu, vyhražné alebo pripomínať v nejakom veľmi symbolickom, redukovanom geste, čo je
Napríklad prípad tu na Empty Library alebo biblioték, ktorý sa nachádza pod zemou v blízko berlínskej štvrti Mitte, bol navrhnutý Mišou Ullmannom a vlastne ako s väčšinou týchto pomníkov sa s ním viezla veľká kontroverzia, pretože je to teda pomník, ktorý stál na mieste bývalej knižnice, ktorú práve Gestapo spálilo a spálilo s ňou spolu nejakých 20 000 kníh. A ten návrh je vlastne zahlbený pod zeme a človek vlastne iba vidí ten negatívny priestor a nejakú pripomienku tých kníh, ktoré tam niesol. Samozrejme všetky tieto pomníky sú v nejakom kontexte naznačené iba nejakou plaketou, ktorá veľmi v nejakých pár vetách ako približuje tento kontext, ale nejakým spôsobom ho ďalej nie je taká naratívna ako napríklad nejaké monumenty napríklad z prvej alebo druhej svetovej vojny. Pojem antimonumentalizmus môžeme ale rovnako nachádzať aj v Južnej Amerike, kde má úplne iné konotácie a je to hlavne v kontexte nejakých gerilových akcií, ktoré sú väčšinou buď protisystémové alebo protištátne a v tomto kontexte môžeme hovoriť o zviditeľňovaní nejakých sociálnych alebo politických problémov, ktoré sú prítomní v tých krajinách Južnej Ameriky, ale nie sú nejakým spôsobom dostatočne riešené. Častokrát sa napríklad jedná o nejaké ako pomníky, ktoré sú stýčené cez noc na veľmi krátke časové obdobie a pripomínajú nejaké udalosti, napríklad nejaké sexuálne a sexualizované násilie, femicidy a tieto pomníky sú veľmi často práve sa nachádzajú na miestach pomníkov nejakých ako bývalých kolonizátorov alebo bývalých otrokárov, ktoré boli z toho miesta odstránené a vlastne na miesto tých piedestalov sú takýmto gerilovým spôsobom umiestnené alebo v voľnej prírode umiestnené pomníky, ktoré ich nahrádzajú. Ale ďalšími špecifickými tendenciami sú napríklad paramonumenty alebo tie, ktoré budeme rozvíjať ďalej. Vlastne s pojmom countermonumentalizm, alebo teda ten antimonumentalizmus, ako ho poznáme alebo definujeme teraz, prichádza James Young, ktorý práve ako hovorí teda o skupine umelcov, ktorí spochybňujú teda nejakým spôsobom tú funkciu a trvácnosť tých pomníkov minulých a práve snažia sa vymedziť voči tej generácii, ktorá nejakým spôsobom používala tieto monumentálne formy k nejakej ako propagácii alebo k šíreniu práve nejakých ideológií. S tým súvisí podľa mňa jeden dosť zaujímavý, žiaľ nikdy nezrealizovaný návrh, ktorý pochádza z roku 1995, keď Horst Hoheisel sa prihlásil do verejnej výzvy o pomník práve zavraždeným Židom v Európe, ktorý nakoniec teda nevyhral, alebo bol zrealizovaný teda ten, ktorý poznáme teraz. A on teda v tom pôvodnom návrhu navrhoval verný tradícii countermonumentalizmu úplne zničiť, vyhodiť do povetria Brandenburskú bránu a ten popol vlastne ako keby rozsýpať na tom území. Pretože pre neho to bola ako keby nejakým spôsobom jediná možnosť, akým vlastne ako dostatočne vystihnúť a komentovať to, čo sa stalo. Ďalším pomníkom, ktorý vlastne ako keby nie je pomník, ale je to práve ten opačný prípad, je to zvrhnutie pomníku, alebo zvrhnutie sochy Sadama Husajna, ktorý nastal v Bagdade v roku 2003 a vlastne je to nejaká tendencia, ktorá sa potom ako keby neskôr objavovala aj skrz napríklad protesty Black Lives Matter nielen po Amerike, ale napríklad prišlo aj do Európy a práve tento fenomén zvrhávania pomníkov a nejakým spôsobom revízie minulosti a nejaký ikonoklazmus je vlastne ako prítomný vždy v kultúrach, pokiaľ sa ten režim zvrháva nejakým ako dramatickým spôsobom a zároveň ale tu mi príde veľmi nejakým spôsobom špecifické, že
ten obrázok, ktorý bol vlastne veľmi virálny a prešiel úplne všetkými svetovými médiami, nie je do nejakej miery úplne autentický, pretože sa vlastne ako keby nebol iniciovaný priamo odporcami Saddama Husajna, ale práve nejakým spôsobom bol iniciovaný americkou námornou pechotou, ktorá vlastne oslobodzuje Bagdád a nastáva až niekoľko dní po tom, čo teda ten režim bol zvrhnutý, ale skrz nejaké že boli pokusy práve tie ikonické sochy, alebo tie vlastne ikonizované sochy Saddama Husajna zvrhnúť skrz obyvateľstvo, ale samozrejme to nemalo na to vybavenie, takže vlastne bol zinscenovaný tento akože epické zvrhávanie tej sochy, ktorá sa potom proste vláči tými ulicami toho Bagdadu. Jednak je špecificky tým, že je markrom konca nejakej ako významnej éry, ale zároveň nás upozorňuje na nejakú moc alebo ten proste ako ďalší proste epický, heroický príbeh môže byť veľmi ľahko nejakým spôsobom použitý na propagáciu nejakej ideológie alebo proste ako byť nástrojom toho režimu, ako to bolo napríklad v tomto prípade. A vlastne Christopher Pini na to veľmi dobre upozorňuje v fenoméne, ktorý ako on nazýva akože fotografia ako prostézis alebo fotografia ako vlastne nástroj, ktorý môže byť zároveň jed a zároveň aj liek, akým spôsobom vlastne my sa dozvedáme o informáciách. Takže vlastne tento ako nemateriálny monument toho víťazstva, toho oslobodenia toho ľudu je vlastne nejakým spôsobom nemateriálny a skôr ako zobrazuje nejakú našu potrebu a tendenciu práve hľadať tieto veľké heroické príbehy. Ako som spomínala, napríklad to na odstranenie sochy Edwarda Colstona v Bristole skrz protesty Black Lives Matter. V rámci nejakého šetrenia času by sme mohli prejsť na monumenty alebo ďalšiu pracu s pomníkmi, ktorá sa nazýva Cloaking Series od umelkyne Joy Riminiami, ktorá sa v rámci nejakých svojich ako dekoloniálnych tendencií zaujíma o to, že akým spôsobom a kde sú vystavené sochy buď kolonizátorov, alebo proste ľudí, alebo osobností, ktoré sú známe tým, že aktívne podporovali a obchodovali s otrokmi. A práve skrz to, že tieto osobnosti by v súčasnosti už ako keby nemali mať ten verejný priestor a nemali by byť práve tými oslavnými pomníkmi, ale skôr niečo, čo nás má upozorňovať na tú minulosť, tak ona práve vyhľadáva tieto sochy a zakrýva ich do spandexovej látky s nejakým florálnym potiskom, ktorý odkazuje, ktorý vlastne do nejakej míry ako pop alebo vlastne gíčový, ale zároveň odkazuje na tú nutnosť a nejakú akutnosť viesť tú diskusiu o tom, že či tieto monumenty a pomníky majú stále priestor ako vo verejnom priestore a do akej miery vlastne je legitímne ich ako keby stále nejakým spôsobom mať na tých piedestáloch. Ďalšími práve tendenciami z tej kategórie country movements môže byť práve záhrada vyhnanstva, ktorá sa nachádza myslím si, že je to južná strana Židovského múzea v Berlíne. Bola navrhnutá Danielom Lipskindom, ktorý navrhol aj, tu vlastne vidíme múzeum židovskej kultúry v Berlíne a táto záhrada pozostáva zo 49 betónových prázdnych stĺpov, ktoré boli zasypané hlinou a v nich boli vysadené olivovníky. A táto záhrada sa vlastne nachádza na nejaké ako naklonenej rovine, takže podobne ako vlastne funguje podobným spôsobom, alebo vyvoláva v človeku podobné pocity, ako práve už predtým zmieňovaný pomník zavraždeným Židom v Európe. A vlastne vyvoláva v tom divákovi pocit toho zmetenia alebo tej straty pevnej pôdy pod nohami, ktorý nastáva, keď človek je vlastne nutený odísť z tej svojej krajiny.
Ďalším prípadom celkom netradičného pomníku je Creto di Buri, ktorý sa nachádza na Sicílii, na pôdoryse pôvodnej dediny Gibellina, ktorá po dosť katastrofálnom zemetrasení vlastne ako keby zrovnala celú tú dedinu so zemou a Alberto Buri práve od roku 1984 do roku 1989 stále vlastne sa jedná o nedokončený projekt kvôli tomu, že proste došli financie, betonuje pôdorysy tých pôvodných budov celej tej dediny a vlastne pripomína nejakú udalosť, ktorá už ako keby nie je s nami, ale zároveň sa snaží ako zachovať pamäť toho miesta. Ako som už spomínala, tak ďalšími tendenciami, ktoré sa vyskytujú nielen teda vo voľnom umení, ale hlavne aj napríklad v architektúre, je nový materializmus a mňa napríklad veľmi zaujala tá myšlienka postaviť pomník, ktorý vlastne je olejová alebo ropná škvrna a nachádza sa teda v mestečku Lisingen a je to teda národný monument alebo národný pomník životného prostredia a prekvapivo bol postavený už v roku 1987 a teda tento pomník je práve nejakou ako výstrahou, ktorá by sa nám mohla stať v prípade, že alebo teda pripomína už minulé nejakým spôsobom katastrofy, ktoré sa udeli na oceáne, ale zároveň predjíma a varuje teda pred tým, že tieto udalosti sa môžu stať znova. Podobne ako v reakcii na nejakú klimatickú krízu alebo klimatické nehody je pomník Aperida, teda Rana, ktorý sa nachádza na pobreží Andalúzie a vlastne reaguje na haváriu ropného tankera na tomto pobreží, ktorá proste predstavovala pre Španielsko absolútnu environmentálnu katastrofu a trvalo proste niekoľko dlhých mesiacov, kým dobrovoľníci boli schopní očistiť aspoň od tých ropných derivátov to pobrežie. A teda Buñuel sa týmto spôsobom pripomína túto katastrofu práve vystavením ako dvoch obrovských stel. Jedna sa vlastne, myslím si, že váži cez 200 tón, takže je vlastne aj najťažším monumentom, ktorý momentálne v Európe existuje. Ďalšou kategóriou sú vlastne tzv. Neviditeľné monumenty a asi najlepším alebo najilustratívnejším príkladom je projekt 2146 kameňov, monument proti rasizmu, ktorý sa nachádza v mestečku Saarbrücken, vlastne blízko hradu Saarbrücken, čo je vlastne pôvodne regionálna správa Gestapa. A tento projekt vlastne započal ako gerila skrz iniciatívu Joachima Gerca, ktorý učil na miestnej akadémii a spolu so študentami prichádzajú na toto námestie, vytrhávajú z podlahy 2146 kameňov a na tú spodnú hranu, ktorá vlastne čelí zemi, vyrili názvy všetkých, alebo tých 2146 židovských cintorínov, ktorí vlastne boli zlikvidované nástupom nacizmu v Nemecku. Tento projekt bol neskôr ako keby nejakým spôsobom rehabilitovaný alebo uznaný a vzaný ako proste klasický monument a momentálne už to námestie je práve premenované a je tam ako malá plaketa, ktorá práve informuje o tomto projekte. A vlastne Joachim Gerc, keď hovoril o tomto projekte alebo o tom dosahu, tak práve ako jednak sa odkazuje k tým ako tendenciám antimonumentalizmu, ale zároveň aj vyzýva, alebo varuje, že vlastne ako keby tá neviditeľnosť je do nejakej miery to, čo môže ako keby tieto monumenty ochrániť, pretože ako vlastne, ako sme videli, tak ten pomník
alebo každý monument je vlastne tak trvanlivý, ako je trvanlivý ten režim, ktorý ho vystával, alebo ľudia, ktorí s tým režimom nejakým spôsobom súnáležia. Takže vlastne takýmto spôsobom sú tie informácie alebo cintoríny aspoň nejakým spôsobom symbolicky stále chránené pred tou verejnosťou. Čiže vlastne strašne špecifický problém, s ktorým napríklad Nemecko bojuje, je, že vždy v momente, keď je nejaká otvorená výzva na tieto pamätníky a v momente, keď sa kolaudujú tie pamätníky, ktoré práve ako keby odkazujú na ten minulý režim, tak vždy sú s tým spojené vlny miestnych neonacistov, čo je vlastne ako veľmi pre mňa desivé a nepochopiteľné. Stále, pokiaľ hovoríme teda stále o tom nemeckom kontexte, tak je podľa mňa zásadné spomenúť tento pomník homosexuálom, ktorí boli perzekvovaní pod nacistickou garnitúrou a jedná sa o teda nejaký multimediálny pomník. Ako vidíme, tak má teda tú klasickú betónovú fasadu a vo vnútri v tom okne sú vlastne ako premietané zábery homosexuálnych párov, ktoré sa, alebo teda pôvodne v tom roku 2008 tam boli premietaní iba gay páry, s čím sa samozrejme vzdvihla vlna nevôle s tým, že tam ako nie je to LGBTQ zastúpenie v miere, ako by malo byť a momentálne sú tam teda ako zábery aj napríklad ja neviem, lesby alebo trans ľudia. A tým sa dostávame nakoniec, pardon, ja som nejako nesledovala čas, ale chcela by som teda túto prezentáciu zatvoriť. Pokiaľ sa teda budeme rozprávať o nejakých akože potrebách zachovania pôvodných monumentov, tak vlastne tu nás sú nejaké dva dokumenty zo súčasnosti, ktoré nemyslím si, že by stali až za také nejaké zachovanie, alebo proste akože ak teda hovoríme o tých tendenciách, ktoré sú nejakým spôsobom minimalistické a symbolické, tak teda jedna je tu na tá vľavo a vidíte tweet od Davina Browna, ktorý práve ako doslova je copy-paste z reči Donalda Trumpa, ktorý práve hovorí, že je nutné zachovať teda tie naše krásne, dôležité monumenty a toto je proste monument nejakej významnej osobnosti z konfederačnej vojny a ďalší je proste novovybudovaný monument národného plemena v Turkmenistane, ktorý nechal súčasný prezident vybudovať. Takže toľko za mňa. Ďakujem. Poprosila bych Moniku Mitášovou, aby přišla tady k nám k pultíku. Monika Mitášová je teoretička architektury a vysokoškolská pedagožka. Aktuálně působí na katedře teorie a dějin umění Vysoké školy výtvarného umění v Bratislavě a Fakulty architektury VUT v Brně. Svým příspěvkem pomalu posune téma dnešní konference k konkrétnějším obsahům. Přednáška se bude zabírat úvahami o 3 současných komemorativních prostředích. Máte slovo. Ještě vám dám mikrofon. Ďakujem. Dúfam, že sa počujeme. Ďakujem veľmi pekne za príležitosť sa zúčastniť tejto konferencie. My, čo prednášame trochu neskôr, máme tú fantastickú možnosť, že môžeme nadväzovať na to, čo bolo pred nami povedané a do určitej miery aj na tú terminológiu, ktorá tu sa debatuje. Ja by som sa teraz nevenovala nejakému prehľadu pamätníkovej tvorby a ani tomu, čomu sa venujem dlhodobo, a to sú pamätníky holokaustu alebo diela Daniela Libeskinda. Ale skúsila by som sa venovať 1 až 3 dielam, uvidím, ako to stihnem, ktoré sú nedávneho data, ktoré sa realizovali na Slovensku, alebo teraz to posledné nebude realizované v Čechách, pretože všetko sú to diela, ktoré sa zúčastnili architektonických súťaží
a zatiaľ, čo tie prvé dve sa umiestnili na prvom mieste a teda realizované boli alebo sú, tak to tretie dielo sa umiestnilo na mieste treťom a vlastne nebude realizované, ale zaujíma ma v kontexte tých príkladov, ktoré by som rada ukázala a ktoré majú niekde v pozadí takú hypotézu, že sú vybrané podľa toho, že prinášajú do debaty o súčasných pomníkoch a pamätníkoch takú možnosť, že sa autori usilujú dostať sa od objektu pamäte alebo miesta pamäte smerom k prostrediu pamäte alebo pamäťovému prostrediu, alebo ak nejdú takýmto smerom, tak oscilujú medzi jednotlivými tými polaritami. To je akoby nejaká hypotéza vo všetkých týchto prípadoch. A potom na tú otázku, ktorú kolega položil, keď sa opýtal na to, či máme nejaké platformy na všeobecnejšiu diskusiu o pomníkoch a pamätníkoch, a bolo tu povedané, že úplne nie sú nejak systematizované, tak rada by som na tých troch alebo niekoľkých dielach ukázala, že aj jednotliví autori v jednotlivých prípadoch majú šancu klásť ten problém pamätníka nejakým alternatívnym spôsobom, respektíve problematizujúcim spôsobom, takže dokážu priniesť do verejnej debaty aj nejaké témy, ktoré tam nie sú úplne bežne pertraktované. Hovoríme o pamätníkoch pamäti a zatiaľ sme nepovedali úplne presne, čo tým máme na mysli, a ja by som sa oprela o terminológiu, ktorú používa Aleida Assmann v knihe Prostory vzpomínaní, kde ona hovorí o dvoch modalitách kultúrnej pamäte a jedna je podľa nej pamäť ako ars a druhá pamäť ako vis. Tá pamäť ako ars sa odvíja z rímskej antickej tradície ako mnemotechniky, kedy sa vyvíjali rôzne stratégie, akým spôsobom si môžeme zapamätávať netriviálne dáta alebo netriviálne informácie, tak, že vytvárame určité mentálne prostredia alebo štruktúry, v ktorých vyhľadáme určité miesta, tým miestam priradíme nejaké významy alebo obsahy a potom si ich dokážeme vybavovať v mysli na základe toho, že sa prechádzame tými prostrediami, hľadáme tie miesta a vyhľadávame tie obsahy. Takže je to akoby prepájanie obrazov s miestami a toto prepájanie a potom znovu nachádzanie nám dovolí dostávať sa k veľmi komplexným zapamätávaným obsahom, ktoré dokonca používame do určitej miery ako obrazové písmo. Vracia sa tá téma v dejinách od renesančných predstav o tom, ako by mohli fungovať divadlá pamäte, až po súčasné projekty, ktorým sa venujú architekti a umelci. A zatiaľ, čo povedané Delezovými slovami, táto dimenzia pamäte ako ars je vlastne spriestorňovací stroj, ktorý nám dovoluje myslieť a v obrazotvornosti si predstavovať prostredia, tak tá druhá línia, tej pamäť ako vis, to je skôr stroj časovania, v tom zmysle, že ona súvisí s tradíciou, ako sa uvažovalo o retorike, a tam popri rôznych iných retorických ako dimenziách retoriky, kedy sa stávame dobrými rétormi, čo spravíme, aby sme sa nimi stali, tak popri tom všetkom inom, čo urobíme, ešte by sme mali pracovať s pamäťou a učiť sa to, čo ideme hovoriť z pamäti, ale v súvislosti s tými ostatnými schopnosťami a konaním. A tu sa memória ako vis týka akoby určitých vnútorných vloh alebo nadaní ducha, ktoré vtedy boli chápané v takej trojici spolu s predstavivosťou alebo spolu s rozumom. A to, že pamäť sa situuje medzi tieto nadania ducha, sa mi zdá veľmi zaujímavé aj z hľadiska pamätníkovej tvorby, pretože aj pri miestach pamäte alebo prostrediach pamäte nepracujeme len s pamäťou, pracujeme aj s predstavivosťou a pracujeme aj s nejakou aktivizáciou nášho ducha. Čiže v tomto kontexte ma zaujíma veľmi to nejaké rozpomínanie sa v čase, ktoré na rozdiel od tej mnemotechniky, ale nie je úplne intencionálne. My nemôžeme zaručiť, že si nejakú spomienku vybavíme určite. Ona sa môže objaviť, nemusí, môže sa objaviť iná. Takže je to taký
tieto dve línie sú taký zvláštny vzťah, ako môžeme v kultúre vôbec narábať s pamäťou. A mňa bude ale zaujímať pri týchto troch konkrétnych dielach, či nejakým spôsobom narábajú s týmito predstavami o pamäti, prípadne s akými ešte inými a ako ich architektonizujú. Pretože Aleida Assmann hovorí o tom, že to sú predstavy o kultúrnej pamäti, ale my hovoríme o umeleckých a architektonických dielach, takže otázka je, akým spôsobom ich autori architektonizujú, ako s nimi pracujú vo svojom vlastnom médiu, či pracujú ešte s nejakými inými koncepciami pamäte alebo s nejakou inou pamäťou, než o akej uvažuje Assmann. A potom aj niekde za tým je taká úvaha o tom, ako monumentalizujú alebo demonumentalizujú tie svoje pamätníkové diela. A teda tu sa ani nebude tak veľmi pracovať s nejakým antimonumentom, alebo nebude sa nahrádzať tvorba ničením, ale vystane tu otázka, ako tvorivo zareagovať na problematizáciu, na konflikt, na neistotu alebo otvorenosť nejakého problému. A tým prvým dielom bude obnova vojenského cintorína z prvej svetovej vojny v Banskej Bystrici Majery, ktorú architekti N/A, Benjamin Bradňanský a Vít Halada nazývajú aj monument Majer, a na ktorý vyhrali súťaž v roku 2016. Pokúsim sa aspoň náznakom zrekonštruovať niekoľko krokov, ktoré urobili, aby sa v tejto špeciálnej situácii vôbec, aby mohli otvoriť tú otázku obnovy a zároveň monumentu. A to tým prvým krokom bol diagram, v ktorom ukázali, ako sa vojenský cintorín, akými etapami ničenia prechádzal, a akou stratou niektorých náhrobkov a niektorých území toho cintorína, akou stratou prešiel. Takže vlastne oni do určitého miesta, ktoré je čiastočne zničené, vniesli čas, dejiny. A keby sme sa na to pozreli z hľadiska historika Pierra Noru, ktorý hovorí, že miesto akékoľvek sa môže stať miestom pamäte tým, že do ňoho pustíme dejiny, že reflektujeme dejiny, ktoré sa na tom mieste udiali, tak oni na základe tohto diagramu potom začali pracovať s jednotlivými dostupnými dátami, ukázali, a to už sú podklady, ktoré oni sami dostali, ukázali pôvodnú stopu cintorína a rozlohu toho cintorína, miesto, v akých bol zničený, dokonca bol čiastočne zastavaný bez toho, aby tie hroby boli exhumované, a ukázali aj na miesto, kde bol zničený hlavný pomník legionárom. Takže po tom 0. kroku prišli s ďalším, kedy sami zdokumentovali to miesto a ukázali stratu vôbec možnosti identifikovať jednotlivé náhrobky. Ukázali tú náletovú zeleň, ktorá premenila to miesto na nepoznanie, a až potom začali formulovať koncept tej svojej obnovy a tam hovoria doslova, citujem, obnovu vojnového cintorína chápeme ako vizualizáciu priestoru zabúdania, vytlačania toho, čo by sme si mali pamätať. A reagujú na tie straty v 50. a v 90. rokoch, kedy najskôr sa tam viedla tá križovatka a potom tam bol postavený ten, ako vidíme v popredí, ten autosalón. A druhý krok je niečo, čo by sme mohli nazvať komparácia pôvodnej rozlohy s aktuálnou, do ktorej oni prichádzajú superpozíciou historickej vrstvy a aktuálnej vrstvy s novým návrhom, kedy hovoria, citujem, navrhujeme na plochách hrobových polí, ktoré sú v súčasnosti prístupné, naštartovať procesy základnej údržby, ktoré budú prejavom našej kolektívnej pamäte a úcty. A teraz idú ako kultivovať to miesto. Zrušenie prijazdovej cesty, odstránenie náletovej zelene, kultivácia zelenej plochy smerom k ideálnemu stavu nekosenej kvetinovej lúky, ktorá svojim rastlinným zložením mení atmosféru v reakcii na ročné obdobia. Potom nasledujú kroky, ktoré nevyhnutne vyplývajú z tej situácie. Vedú os, ktorá oddeluje bývalý vojenský cintorín od civilného cintorína. Do tej osy umiestňujú prístupové mólo, po ktorom prichádzame a ktoré nás prevedie aj tou križovatkou.
a situujú tam lavicu a monument, objekt a všetky tieto kroky, ktoré robia, vedú k tomu, že vytvoria aj konkrétny objekt, monument z materiálu, ktorý nazývajú atmosférická oceľ alebo korten, čo je materiál, ktorý postupne hrdzavie spomaleným riadeným procesom. Tak ako je lúka procesuálne miesto, ktoré zdanlivo neobsahuje žiadnu pamäť ako ars, žiadne uložené dáta, tak ten monument v sebe nejaké uložené dáta bude obsahovať, ale ukazuje sa, že je tam aj nejaká interakcia medzi objektom a medzi tým hrobovým polom a že tá pamäť ako ars je aj rozptýlená do toho pola hrobového, kde sa pomocou archeologického výskumu identifikujú jednotlivé tie hrobové polia a každé sa označí číslom a menom tej obete. To znamená, že to miesto jednak prechádza všetkými tými fázami od objektu a miesta až po prostredie, jednak pracuje aj s pamäťou ako ars, aj pamäťou ako vis a zároveň s nejakou spontánnou vtelenou pamäťou, ktorá sa ozýva, keď sa prechádzame po tej lúke, keď vchádzame do toho monumentu, vychádzame nahor a zistíme, že sme vlastne na vyhliadkovej veži alebo na vyhliadke. Čiže oni môžu povedať, ústredným bodom obnovy je monument, odkazuje na históriu, pripomína konkrétnych ľudí a ponúka nadhľad na všetky vrstvy zabúdania a pripomínania v jednom obraze. To je to, o čo v tom mieste ide, že nám umožňujú, aby sme našli to miesto, ktoré zdanlivo vyzerá, že je neutrálne, že je to nejaký ako hranolový objekt, ktorý je navyše zhrdzavený, ale v ktorom môžeme objavovať okrem toho, že je pietným miestom aj ďalšie jeho funkcie, napríklad, že je vyhliadkou, že obsahuje kaplnku, že on sám je stenou medzi dvoma cintorínmi, že on sám môže byť náhrobnou doskou, pretože nesie mená tých obetí, že môže byť zázemím, pietným miestom, pútačom, informačnou plochou. Čiže sa vlastne dostávame ku koncepcii komemoratívneho prostredia, ktoré je určitým spôsobom hybridizujúce a zároveň nám ponúka na výber škálu činností a programov, medzi ktorými si volíme a ktoré ako stelesňuje, ale zároveň nie úplne, ako to už niekoľkokrát padlo, ilustratívne. Akoby tá jeho figúra, s ktorou pracuje, nebola úplne rozhodnutelná. Ako by sa nedala pripísať niektorej tej konkrétnej funkcii a vyžadovala od toho návštevníka ako uvažovať aj o tom, čo vlastne by mohol ten objekt znamenať. A teraz tá otázka, ako by tam mohla teda prebiehať architektonizácia týchto spôsobov narábania s pamäťou. Keď sa pozrieme bližšie na štruktúru toho objektu, tak zisťujeme zvláštnu vec, ktorá nie je úplne bežná a to, že ten objekt je z jednotlivých častí zvarený z 8 mm plechu do jedného kontinuálneho celku. A 8 mm je pomerne málo, a zároveň je to monumentálny objekt a zároveň jeho povrch je previazaný s hĺbkou, on prechádza do tej štrukturovanej hĺbky a tá hĺbka vychádza von cez tie zvary na povrch toho hrdzavejúceho monumentu. Čiže on má kvality exaktného euklidovského telesa a zároveň má niektoré kvality topologického telesa, ktoré by nemalo mať dieru, malo by byť spojité. Toto má dieru, dokonca takú, že do vyhliadky bez strechy prší alebo sneží a to hrdzavenie je skutočne súčasťou ako celej tej koncepcie. Ale pri tom, že je to pietné a komemoratívne miesto, tak ho ešte môžeme chápať aj ako nejaké prázdne kolumbárium, kde je možné ukladať sviečky alebo kvetiny, teda vlastne aj meniť tie spôsoby užívania, ale tento spôsob architektonizácie, že sme vlastne, keď sa ho dotkneme toho monumentu, tak sme svedkami niečoho, ako krehká pevnosť alebo krehká tuhosť. Je to vlastne moment, ktorý nás
nad ktorým sa môžeme pristaviť a povedať si, ako vlastne je možné architektonicky takéto niečo, takéto samonosné teleso bez jedinej podpery vytvoriť, tak ešte okrem toho architektonizácia môže prebiehať tak, že sa pozrieme na kontext práce tohto ateliéru, ako je to v prípade toho ich rodinného domu, ktorý sa nazýva 10 plošín. Tam vidíme, že pracujú s problematikou ramplánu a s jednotlivými vrstvami v rodinnom dome a nájdeme tam nielen rozvinuté schodisko po celej štruktúre toho rodinného domu, ale nájdeme v tom strednom obraze aj samonosnú kovovú knižnicu, ktorá zároveň delí priestor toho rodinného domu a je to do určitej miery analógia toho tej samonosnej vyhliadky, ktorú vytvorili v Banskej Bystrici. Takže vlastne nájdeme určitú kontinuálnu tému vo vnútri ich architektonickej práce, ktorá ukazuje na to, aké postupy ich viedli k tomu, že ten pamätník takto vytvorili. A zároveň tam nájdeme aj odkazy na iné pamätníkové diela, ako napríklad na práce talianskeho architekta Alda Rossiho zo 60. rokov v prípade tohto jeho monumentu Partizánom, ktorý tiež pracuje s vyhliadkou, so schodiskom, ale ešte s ďalšími prvkami, ako je fontána, alebo ako je tečúca voda. A teda procesualita tohto pamätníka je trochu iná. A Aldo Rossi veľmi pekne ukazuje pri ostatných svojich pamätníkových dielach, že aj on pracuje s určitými vnútroarchitektonickými odkazmi jedného monumentu na iný monument, teda napríklad na práce architekta Ledoa a jeho ideálne mesto Šo, kde vidíme v dolnej časti dom pre riaditeľa továrne, na ktorý explicitne podľa nich tento druhý pamätník partizánom v Taliansku z roku 62 odkazuje. A zároveň je to určitá podsta výtvarníkovi Maxovi Billovi. Čiže keď sme sa bavili o tom, že sa tu aj v našom prostredí vedie debata o tom, aká by mohla byť povaha súčasných pamätníkov, tak si myslím, že toto je presne dimenzia, ktorá sa veľmi často vynecháva, o ktorej sa nebavíme. Že tie pamätníky pracujú s určitými vnútornými odkazmi na ostatné pamätníkové a výtvarné diela a že teda práve v tomto diskurze vznikajú ako miesta, ktoré oscilujú medzi tým prostredím, miestom a objektom pamäte. Ešte by som sa na chvíľku pristavila pri tej lúke, ktorá nesie určité stopy ukladania dát, teda nejak pracuje s tou pamäťou ako ars, ale zároveň oni trvajú na tom, že to je lúka, ktorá nie je koseným trávnikom, ani to nie je park, ani nepracuje s nejakou pestovanou nejakými kvetinovými záhonmi, že je to kvetinová lúka v zmysle miesta, o ktoré sa staráme, ale ktoré zároveň obsahuje nálety a je do určitej miery aj divá a dokáže sa premieňať v jednotlivých častiach roka. Keď sa dostaneme na tú vyhliadku, tak tam zasa získame určité dáta, ale, pretože tam vidíme mená tých obetí, a zároveň vidíme na podlahe stopu toho pôvodného cintorína, ale vidíme ju ako mapu, ako v malej mierke a zároveň sa pozeráme do krajiny, takže vlastne mentálne môžeme oscilovať medzi mierkami mapy a mierkou toho aktuálneho miesta a dokážeme vlastne pracovať s pamäťou, ale dokážeme pracovať aj s nejakou predstavivosťou, ktorá nevyhnutne aktivizuje vôbec tú schopnosť vybavovať si nejaké dáta alebo pracovať s obrazom tých dát. Potom druhá vec je to, akým spôsobom je to miesto v kontakte s nejakými živlami, teda, že ten krehký povrch, ktorý zároveň hrdzavie, sa na ňo môžeme pozerať aj ako na Memento Mori alebo ako na Vanitas. To sú všetko významy, ktoré sa tam dostávajú do hry. A potom samozrejme sú to rituály, ktoré pristupujú k tomu, prečo by to mohlo byť prostredie pamäte, nie len miesto pamäte alebo objekt. A tie rituály môžu byť dlhodobo pestované kultúrne rituály, ktoré sa opakujú a ktoré má armáda nejaké svoje tradované a laická, občianská verejnosť zasa iné, ale môžu to byť aj také rituály, alebo také udalosti, ktoré práve nie sú rituálmi a ktoré sú nepredvídateľné. A to, že ten pamätník a
a celé to prostredie sa dostáva do interakcie s pôsobením živlov. A keď sa tam ocitnete v momente, kedy je búrka, tak vlastne ten pamätník je demonumentalizovaný, lebo vy sa ani nedostanete na tú vyhliadku. Musíte prísť v iný moment, v inej poveternostnej situácii, v inom počasí a zažijete iný pamätník. A teda je to vlastne aj oscilácia medzi tým, čo je kultúrne tradované a čo je súčasťou našich zvykov a tým, čo sa týmto zvykom vymyká. A do toho zasahujú aj jednotlivé výtvarné diela, ako sú výtvarné inštalácie. A tie sa môžu podieľať tak na demonumentalizácii, ako aj na monumentalizácii, pretože to môžu byť diela, ktoré napríklad pracujú jednak so zmenou rozmeru toho samotného objektu, ale môžu pracovať aj s národnými alebo štátnymi farbami. A my si môžeme klásť otázku, aká bola symbolika tých farieb počas prvej Československej republiky, počas Československej federatívnej republiky, po rozpade republik a tak ďalej. Čiže tá oscilácia medzi monumentom a odmonumentalizovaním, tá nie je úplne definitívna, ona sa rozvíja v čase, ale to nie len v čase historickom alebo v čase chronologickom, ale aj v čase, ktorý je nejakým spôsobom cyklický. V jednotlivých sezónach roka, v jednotlivých ročných obdobiach, ktoré nám dovolujú akoby to miesto zažívať nielen rôzne, ale aj v rôznych modalitách pamäte a v rôznych etapách monumentalizácie alebo demonumentalizácie. Tu by som skončila a ak bude ten môj príspevok súčasťou zborníka, tak tam nájdete aj tie ostatné časti, ktoré sa venujú tým iným pamätníkom, ktoré v tomto prípade napríklad architekti pracujú ešte viac s tou dimenziou záhrady alebo lúky, ale zároveň s pamätníkom, ktorý sa celý premení na naklonenú rovinu, na miesto nestability alebo určitého vzťahu medzi kontemplatívnym priestorom a priestorom, ktorý je nejakým spôsobom nestabilný, rizikový, alebo ktorý nás vyzýva na iné modality prežívania, než len to, že máme byť pasívnymi príjemcami alebo aktívnymi príjemcami, ale aj inak v čase, pretože pracujú s nejakým zdvihnutým horizontom, ktorý sa neustále mení, ktorý rastie a kde sa nám vlastne ukazuje alternatíva nejakej možnej budúcnosti. Takže hoci sa to nedeje tak explicitne ako v niektorých zahraničných pamätníkoch, tak som sa snažila aspoň ukázať, že sa tu predsa len určitým spôsobom kladie tá otázka, ako uvažovať o objekte, mieste a priestore a ako uvažovať o čase. Veľmi pekne ďakujem. Děkuji moc Monice Mitášové a já bych teď přivítala tady u pultíku, který je trošku nešťastně umístěn, takže mluvčí vůbec nevidí, kolik mu zbývá času, tak já to trošku posunu. Přivítala bych Miloše Krčmáře, který působí v Národním památkovém ústavu jako specialista na restaurování a je ředitelem Libereckého územního pracoviště. Je také doktorandem katedry dějin a didaktiky dějepisu Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy. Věnuje se problematice sochařských děl ve veřejném prostoru. V posledním desetiletí se zaměřením na pomníky Velké války, tedy první světové války a jejich osudu od vzniku přes období totalit až po současnost. Svůj příspěvek věnuje roli a osudu vybraných pomníků první světové války. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych předem poděkoval za možnost vystoupit na tomto fóru. A krátce bych vám představil vlastně záležitost svého, řekněme už dneska dlouhodobého výzkumu. Aha. Jo, tímhle velkým, pardon. Krátce úvodním slovem Velká válka nebo první světová válka, konflikt, který probíhal v letech 1914 až 1918, vlastně přímo nezasáhl naše území, ale zasáhlo ho obrovským množstvím počtem obětí, především tedy v rakousko-uherské armádě, částečně ale také v dalších
řekněme, organizovaných vojenských skupinách, ať už to byly československé legie, a nebo i jednotky takzvaných československých rudoarmějců. Přesný počet obětí z českých zemí samozřejmě není evidován, nebyl nikdy evidován. Na základě podkladů, kterými jsou především sčítání obyvatelstva v letech 1910 až 1921, se uvádí dost velký rozptyl mezi 140 až 300 tisíci padlých a zmizelých v rakousko-uherské armádě, dál se uvádí cirka 5,5 tisíce padlých legionářů a několik tisíc takzvaných československých rudoarmějců. Ve starší literatuře byste našli čísla i kolem 15 tisíc, ale tyhle čísla byly v mladších studiích výrazně redukovány. Nejstarší pomníky vznikaly už vlastně v průběhu války. Za nejstarší je považován ten, který vidíte na obrázku, Bílovic nad Svitavou, realizovaný v roce 1916. Původně ten pomník byl zamýšlen k výročí, 500. výročím upálení mistra Jana Husa, ale v souvislosti s těmi událostmi byl přeměněn teda na pomník padlých. Již v průběhu války ze strany rakousko-uherské vlády a i po válce ze strany československé vlády byly vypisovány soutěže na návrhy pomníků. Na organizaci se tady v Čechách podílelo především Umělecko-průmyslové muzeum a po válce Ministerstvo školství a národní osvěty. Pomníkové realizace ale probíhaly spíš živelně, bez většího dopadu těch soutěží a oceněných návrhů. Takové největší gro těch pomníků vzniká velmi živelně hned po těch válečných letech, především do té poloviny 20. let, což nám ve velkém zachycuje vlastně soupis, který prováděly četnické stanice pro Vojenské muzeum Československé republiky na konci roku 1925, některé ty zápisy jsou z roku 1926. Já to tady zmiňuji a ukazuju, nevím, nakolik je ten obrázek vidět, jednoho takového, řekněme, formuláře, protože většina těch formulářů zachycovala i jména těch padlých, který byly na těch pomnících zveřejněny. Většinou byla pořizována k tomu buď fotodokumentace, nebo ty četníci získávali fotodokumentaci na místě, protože už některé ty pomníky třeba vyšly na pohlednicích, byly prodávány v místních obchodech. Někdy ty četníci, pokud nedisponovali technikou a neexistovala ta fotografie, tak pořizovali vlastně náčrtky. Zapomněl jsem zmínit, že vlastně ten soupis nezahrnoval pouze pomníky z první světové války, ale zahrnoval i některé starší pomníky, především teda z válečného konfliktu roku 1866. Tady jenom tak ilustračně, že my často vnímáme ten pomník jenom takové místo, prostě kam se kladou ty věnce a kam případně chodí pobrečet ti pozůstalí, ale tady ukázka jednoho dneska už zaniklého pomníku z obce Chlum na Českolipsku poblíž Dubé. Bohužel se mi do dneška nepodařilo díky prakticky absenci písemných pramenů v obci vysvětlit, jestli takováhle aktivita živého obrazu probíhala jakoby pravidelně, nebo jestli souvisela třeba jenom s odhalením toho pomníku, kde teda vidíme skupinu padlých, skupinu andělů a tam v Praze vpravo nahoře smrtku. Velkým tématem je vlastně likvidace a poškozování těch pomníků v souvislosti s nějakou česko-německou animozitou vlastně od toho konce 30. let. Samozřejmě, že traduje se historie, že vlastně v době války dochází k likvidaci vlastně, řekněme, českých pomníků na těch zabraných územích v Sudetech, ale už málo se mluví o tom, že byly likvidovány vlastně nejenom pomníky, které byly ryze české, ale na území Sudet v důvodu vlastně s nedostatkem surovin a ušlechtilých kovů byly likvidovány i pomníky, které byly vlastně německé
tou německou správou. Jo? Takže jako příklady tady máme, že například v Sokolově, což máme tady na obrázku, byla sejmuta a rozstavena měděná socha Krista, podobně ve Františkových Lázních přibližně v roku 1941 rozstavena bronzová socha vlastně z pomníku. Takže nelze to brát tak, že prostě konec 30. a 40. léta přináší vlastně likvidaci pomníků s českými motivy, to znamená Masaryk, legionáři, Sokolové a podobně, ale prostě dostáváme se i do téhle tradice. U těch českých pomníků tam to bylo i tak, že vlastně k té, řekněme, likvidaci nebo odstrojování těch pomníků nedocházelo ze strany třeba okupační správy. Tady máme příklad z Jilemnice, kde máme pomník vlastně těsně před jeho dokončením nebo před slavnostním odhalením na té levé fotce. Na pravé máme fotku ze 40. let, kdy vlastně Jilemnice, ač je teda hodně na severu, nebyla součástí Sudet, zůstala součástí českého prostoru. A vlastně místní toho sokola pro jistotu sundali, po dobu války ho skovali a vlastně po válce ho znova navrátili na ten pomník. V některých případech, co se týče vlastně toho poválečného, řekněme, pomníkového běsnění, se jednalo o živelné akce vlastně toho nově příchozího, částečně navrátivšího se českého elementu do toho pohraničí, kdy docházelo k odstraňování těch pomníků. Někdy se jednalo opravdu o politická rozhodnutí, což je doloženo třeba rozhodnutím místního národního výboru v Jablonci nad Nisou, který v roce 1946 rozhodl o odstranění všech německých pomníků z obvodu města. Součástí toho rozhodnutí je, že pouze pomník císaře, ten má být deponován v muzeu a všechny ostatní pomníky mají být zlikvidovány. Pomník vlastně padlým v první světové válce byl ale tak monumentální, že byly pouze z něj odsekány německé nápisy a přežil teda do dnešní doby. Odstraňovány byly ale i pomníky bez vojenské symboliky, což je například liberecký pomník s názvem Umírající síla od Karla Koláčka. O tom, že ten pomník nebyl úplně vnímán německy, třeba svědčí i dobové pohlednice, které jsem viděl v jednom soukromém archivu, kdy čeští vojáci, kteří sloužili v tom meziválečném období v posádce v Liberci, tak se před tímhle pomníkem fotili a posílali to jako pohlednice vlastně svým rodinným příslušníkům domů. Tady ještě jeden příklad, to je z obce Ždírec, zase na Českolipsku, tady ukazuju i z toho důvodu, kdy pomník byl jakoby zcela odstraněn, na rozdíl třeba od toho libereckého, kde zůstala základová architektura, tady byl zcela odstraněn. Já když jsem přijel, to místo jsem si fotil, potkal jsem se s paní starostkou, která působí v tamtom malém domečku napravo, a je to paní, který je cirka 60 a ta vůbec netušila, že v obci nějaký pomník stál. Jo? Prostě ta tradice v tom regionu naprosto zmizela a vůbec tady nerezonuje ta záležitost, že tady ty pomníky byly. Takže tam se třeba povedlo, že to taky oblast toho Dubska úplně vymítit jakoby tohle z toho historické povědomí o realizaci těch pomníků Velké války. Vrátím se ale do Liberce, tady máme dva pomníky, které stály v Růžodole neboli Rosentálu. Růžodol před válkou, před první světovou válkou a v meziválečném období nebyl součást Liberce, byla to samostatná obec, které byla silná česká menšina, takže v téhle obci vlastně vznikly dva pomníky, nahoře český pomník s bystou prezidenta Masaryka a v dolní části německý. Ten český, ten byl odstraněn nebo rozbit v roce 1938 vlastně po obsazení Sudet. Na odvetu samozřejmě ten německý byl zlikvidován po druhé světové válce, takže se nám tam nedochoval ani jeden. A společně s tím Koláčkovým a dalšími menšími pomníky v těch okrajových částech dnešního Velkého Liberce došlo vlastně k likvidaci většiny
těch pomníků první světové války než na dnešním území Velkého Liberce. Případně zůstaly jenom architektury, z kterých byly odstraněny desky a Liberec neměl pomník padlým až vlastně do roku 2021, kdy byl odhalen tenhle ten pomník, což původně byl pomník navržený architektem Davidem Vávrou, ale říkám, že z něj byl realizován pouze pahýl a pahýl v podobě vlastně tady toho necelého kruhu nebo kružnice s těmi jmény padlých ze všech libereckých čtvrtí. Bohužel ten původní návrh byl daleko velkorysejší, měl obsahovat takovou jakoby řeku předtím a další doprovodné prvky, vlastně měl to být takový ten háj padlých, tak jak byly známy z těch realizací, ale bohužel prostě to nebylo dotaženo, takže byla realizována pouze tahle ta záležitost a já vám tady jenom přečtu takový citát, který jsem našel na internetu v jednom z mapových serverů od jednoho návštěvníka, který napsal: velice kvalitně ukryté místo ve stínu nákupního mumraje, ze silnice to vypadá jako nějaká zapomenutá armatura, ale byla u ní zapíchnuta česká vlajka a to mi přišlo podezřelé, protože my vidíme ten pohled z místa, kdy projdete vlastně takovými křovinami a vidíte ten pomník, ale když jedete po silnici, která je vlastně příjezdní, tak ho vidíte pouze z boku. Jo, a navíc je v území, kde společnost tomu pomníku dělá nákupní areál jednoho nadnárodního řetězce se sportovním vybavením, ruční myčka automobilů, prodejna stavebnin a kousek od toho agility hřiště pro psy a nedaleko liberecké letiště. Takže velmi promarněná možnost, protože, jak jsem říkal, je dochováno to místo, kde stál ten původní Koláčkův pomník, které nebylo využito. Stejně tak nebylo třeba využito možnost realizovat tuhle záležitost v kontextu s libereckými kasárnami, kde ta rakousko-uherská armáda fungovala a do dneška tam armáda funguje, protože z Liberce neodešla, takže tyhle místa nebyly využity, nebyla ani k tomu nějaká větší diskuze. Autorem nebo tím hybatelem realizace je obecná prospěšnost Archa 13, která využila dotaci Ministerstva obrany, nějaký peníze získala z města, ale opravdu nějaká společenská diskuze tady byla velmi malá při té realizaci. V Jablonci nad Nisou tam vlastně iniciativu té obnovy těch zaniklých pomníků, především teda v těch okrajových čtvrtích, protože jsem říkal, že ten centrální zůstal z větší části zachován, převzalo samo město, kdy v roce 2017 samozřejmě se 100letým výročím přichází s iniciativou obnovy těch pomníků. Rekonstruován byl teda ten pomník v těch Tyršových sadech a potom pomník v Lukášově a Vrkoslavicích. Na fotce vidíte ten v Lukášově. Není teda přímo na stejném místě, protože na tom stejném místě je okružní křižovatka dneska, takže byla realizováno kousek vedle podle dokumentace. Připomenuty byly pomníky v Rýnovicích a Mšeně, což za chvíli budu ukazovat, a jsou plány na obnovu i dalších těch pomníků. Tady nechci říkat, že byla nějaká veliká, široká diskuze, ale na té spolupráci se přece jenom podílely osadní výbory, které v Jablonci fungují, spolek Patron, což je spolek, který pečuje o drobné památky vlastně v oblasti Jizerských hor. Byla tam i spolupráce s Jizerskohorským muzeem v Neugablonz v Německu a samozřejmě s místním okresním archivem. Pomník v Rýnovicích, původní pomník vidíte tady na té fotografii, ten byl odhalen v roce 1933 mezi místním kostelem a hřbitovem. Po druhé světové válce byl zbaven té desky s těmi jmény padlých a posléze byl zbořen. V rámci toho projektu té obnovy bylo vymyšleno řešení, že se nebude realizovat ve své podstatě nový 3D pomník, ale vytvoří se vlastně 2D deska. Tady vlastně vidíme autora návrhu, jak řeší umístění té desky s námi památkáři, protože kostel v Rýnovicích je památkově chráněn. Bylo domluveno, že vlastně ta deska bude cirka 15 metrů od toho původního pomníku na stěně toho kostela. Autorem je akademický sochař Jiří Dostál, který spolupracoval s grafikem svým synem Ondřejem.
Právě jména padlých byly rekonstruovány především na základě zápisu Jizersko-horského muzea v Neugablonz a Vojenského historického archivu. Stejným způsobem se vlastně řešilo připomenutí na stěně kostela od stejných autorů i ve Mšeně nad Nisou, neboli v Grünwaldu původním, kde trošku, když se podíváte, byla změněna ta 2D kompozice, kdy místo vrcholové koule tam byl doplněn vlastně ten kříž. Třetí takový příklad, který tady chci ukázat, to je příklad z Hejnic, z Frýdlantského výběžku, kde vídeňský sochař Heinrich Karl Schorz realizoval takzvaný háj hrdinů, kterému dominovala střední stéla vlastně s truchlící matkou, obklopena vlastně dalšími stélami z jmény padlých. Zajímavá historie byla už kolem vlastně odhalení toho pomníku, které bylo dlouhodobě naplánováno na Letnice v červnu 1927 a vlastně místní, spíš německá většina se dostala do sporu s místními sokoly, kteří si na tu dobu naplánovali návštěvu vinohradských pražských sokolů. Měli tam proběhnout 2 akce, byl tam strach vlastně o Třenice, nechtěli vlastně úřady povolit akci těm sokolům, ty argumentovali, že vinohradští nemůžou přijet někde jinde. Nakonec teda byly povoleny obě akce najednou, kvůli tomu musely být povolány policejní posily prostě z širokého okolí až po Mladou Boleslav. A díky i téhle věci, co se týče pamětních zápisů, ten pomník po druhé světové válce byl vnímán jako připomínka národnostního konfliktu, byl odstraněn, rozebrán, rozbit, a ten materiál z něj byl použit na zadláždění ulic v Hejnicích. A zadláždění tak, že i ty jména, ty zbytky těch jmen byly zadlážděny směrem nahoru, takže se vlastně po nich chodilo, šlapalo se po nich. Výjimuty byly vlastně až v době nedávno minulém. V roce 1916 byl pomník provizorně obnoven nejdřív jako prostý březový kříž uvnitř hejnického poutního kostela navštívený Panny Marie a posléze teda byl realizován v nedalekém Parčíku, protože to místo, kde stál ten původní pomník, už je zcela proměněno. Takže byl realizován takovýhle artefakt, který obsahuje vlastně některé z těch kostek, jména padlých, trochu historie a jednu fotografii. Velmi zajímavou diskuzi jsem na tohle téma vedl s místním panem starostou, když jsem mu psal, jestli může podat nějaký bližší informace o pomníku a jeho odpověď byla taková: dobrý den, jestli myslíte vzpomínkové místo v Parčíku u pošty, tak to není pomník, ale vzpomínka na fragmenty pomníku. Určitě to není pomník a nikdy to pomníkem nebylo myšleno, abychom někoho neurazili. Proto tam nejsou ani všechny nalezené fragmenty. Na základě tohohle jsem úplně neměl sílu a odvahu se ho ptát, koho by chtěli v roce, řekněme, 2017-18 urazit tím, že by vlastně připomněli padlé z toho válečného konfliktu, který se odehrál před 100 lety. Navíc ten pomník obsahoval nejenom německá jména, ale byly tam i jména česká, byly tam i jména vlastně německých Židů, jejich příbuzní vlastně nepřežili třeba 2. světovou válku. Jo. Takže velmi zajímavá taková názorová záležitost uvnitř, řekněme, toho našeho severočeského prostředí, kdy ty pomníky se realizují za takového mírného utajení. Samozřejmě všechno je to bez nějakých architektonických nebo sochařských soutěží, zadávají se ty realizace napřímo. Třeba tady to realizovala firma, která se vyloženě specializuje na mobiliáře, parků, hřišť a podobně. Tak. Proč pomníky velké války jsou důležité i dneska v 21. století, více jak 100 let po tom konfliktu? Samozřejmě jako připomínka obětí a hrůz válečného konfliktu, jako obnova a údržba míst paměti a hmotných artefaktů s nimi spojenými, nepokřivování dějin a výuky dějin,
Důležitý aspekt třeba v těch sudetských oblastech je to podpora přeshraniční spolupráce, kterou vlastně jakoby se daří díky těm obnovám navazovat, a je to podpora a rozvoj spolkového života v obcích a regionech, protože většinou tam, kde se ty pomníky udržují a obnovují, tak výrazně k tomu přispívají právě různé obecně prospěšné společnosti, spolky a podobně. Tak. A tohle je ten jablonecký pomník, který teda byl taky obnoven jenom bez těch postranních německých nápisů. Děkuji vám za pozornost. Moc děkuju a já bych teď pozvala všechny ty tři, kteří teď mluvili, aby se zase vrátili sem do tohohle prostoru. A poprosím vás, posluchače a diváky, abyste si vzpomněli na to, co vás zajímalo, když jste poslouchali jednotlivé příspěvky a přihlásili se k nějaké otázce. Je tady někde druhý? Na kolegyňu, ktorá robila alebo pripomínala nám Liebeskindovú záhradu, toho súčasného pamätníka. Tá vec bola taká dramatická. Liebeskind dokonca Eisenmana označil, že je plagiátor. Tá podobnosť je ale absolútne, to nie je podobnosť ani vôbec nič podobné, pretože to celé súvisí s tým, že Liebeskindov pamätník je, alebo tá záhrada je súčasťou konceptu toho múzea a vlastne je to putovanie do zasnúbenej zeme a podobne. S rôznymi odbočkami a chvíľkami. Čiže aj keď to boli ľudia, ktorí vystavovali ako v 88. roku ako na výstave dekonštruktivizmu, tak ako to sú dve rôzne postavy s rôznymi ako orientáciami a s rôznym chápaním dekonštrukcie a tým pádom by som to neporovnával vôbec. To sa nedá zrovnať, aj keď to vyzerá podobne. Inak v tom prvom kole súťaže na Berlínsky pamätník bolo niekoľko takých projektov, ktorí pracovali so stélami, okrem tých vecí. Takže mohli by sme sa baviť o tom, že ako fungujú stély, alebo ten systém stélový, alebo stĺpový, alebo tak ďalej, ako začiatok, ale ako sú dotiahnuté do konca, lebo obyčajne to ostalo pri niečom ako rovnaké výšky. Nepracovalo to s rôznymi typmi pamätníkov a tak ďalej. Čiže to je tá otázka, ako výjsť z tej polarity monumentalizácie a antimonumentalizácie. Lebo to je dilema, ktorá sa diskutuje, ako keby jediná možná dilema, že jedno alebo druhé riešenie, alebo jedna aj druhá krajnosť, ale v podstate aj to, čo ukazovala Monika, ukazuje to, že keď pracujem s dejinami pamätníkov, alebo ako s pamäťou žánra alebo druhu, je oveľa perspektívnejšia vec ako tá polarita antimonumentalizmu a monumentalizmu. Takže, pardon, poznámka iba, hej, otázka. Ďakujem. Ale možno, že aj otázka. Chcete nejak reagovat? Že ako to vidíte vy? Ten mikrofon tady je, takže klidně to si nechte pro nějaký další. Ja úplne súhlasím s tým, čo padlo. Myslím, že možno, že som nejakým spôsobom zle vysvetlila ako tú formálnu podobnosť, samozrejme nie tú konceptovú alebo to prevedenie samotné, ale samozrejme s tým úplne súhlasím. Máte někdo nějaký další dotaz? Diváci rozmyslia dotaz, tak mne sa zdalo zaujímavé, keď ste hovorili o tej Liebeskindovej záhrade, to, že ste povedali, že tie pilóny sú duté, oni sú prázdne, to sú vlastne nádoby. A tá zem, ktorá je tam nasypaná, je prsteň jednak z niektorých vybraných izraelských lokalít. To je 48 pilónov, má v sebe túto izraelskú pôdu, a s odkazom na rok založenia štátu Izrael, rok 1948. A v jednom tom stredovom pilóne je naopak prsteň z nejakého miesta v Berlíne, pretože sa to týka tej lokality. A čo sa mi na tom zdá fascinujúce je,
že túto informáciu nikde v tom pamätníku nenájdete. Ona tam nie je nikde zaznamenaná, napísaná, označená, žiadnym spôsobom architektonizovaná. Musíte si to niekde prečítať alebo nejakým spôsobom sa to dozvedieť a teda sa ráta s tým, že vyhľadávate nejaké dáta, pracujete so samostatným výskumom, že hľadáte nejaké ďalšie zdroje a teda je to určitá ponuka k nejakému dialogu. Takže jednak sú tam nejaké vrstvy stôp a jednak sú tam tieto vrstvy, ktoré žiadnu stopu akoby nemajú. To nahráva tým vašim, ako tomu vášmu pohľadu, že tá škála prostriedkov, s ktorými pracujú tie súčasné pomníky a pamätníky, je nesmierne široká. Ďakujem za podnet. Vlastne jedna z vecí, ktoré sú celkom špecifické, ktoré ste spomenuli, sú práve to, že častokrát sa tie informácie o týchto pomníkoch alebo stavbách nachádzajú buď v nejakých ako článkoch, alebo napríklad na web stránkach tých jednotlivých umelcov alebo tých architektonických štúdií a vlastne ako vyzývajú alebo ako provokujú človeka k tomu, aby si teda dohľadal tie jednotlivé motívy alebo tie ako tú symboliku, ktorá za tým je, ale zároveň tam potom vyvstáva otázka, akým spôsobom sú nejakým spôsobom prístup do nejakej širokej verejnosti, ktorá ako nie je poučená. A samozrejme, že to súčasné umenie, aj tá súčasná architektúra vybízi k tomu, aby sme teda mali už nejaký ten ako vedomostný kapitál a to, čo ja považujem možno občas za také ako, že problematické, ale že tam nastáva tá otázka, akým spôsobom my teda umožňujeme to rozpamätávanie sa aj ľuďom, ktorí ako nemajú to na toto ako zázemie. I to, že se třeba k té formální stránce té věci jakoby neupíná pozornost teda nějakým druhotným upozorňováním v rámci těch jakoby realizací, tak jestli to není takový svébytný způsob fokusování, jako zaměřování toho návštěvníka k tomu aktuálnímu autentickému prožitku toho, že je to teda památník určité události nebo naopak pomník nebo monument směřovaný k nějakému jakoby obsahu. Že to odvádí jakoby pozornost od toho jakoby autorského přístupu jakoby k tomu obsažnému. Nevím, to je dotaz. Ja si myslím, že by bolo, že je to samozrejme ako krásna, až taká romantizujúca predstava a ja dúfam, že to tak je a že je tak zamýšľané, ale zároveň úprimne každý z nás bol u nejakého pietného miesta alebo monumentu a vlastne napríklad častokrát sa z nich stáva až nejakým spôsobom tá atrakcia, takže ja vlastne keby iba tak ako uvažujem nad tým nahlas, že napríklad čo sa týka toho najznámejšieho berlínskeho pamätníku zavraždených Židov v Európe, tak tam sa vlastne ako ľudia na sociálne siete postujú fotografie, ako tam robia parkour, ako sa tam proste ako fotia v nejakom ako oblečení, že je to vlastne občas až také ako desivé a ako rýchlo vlastne zabúdame a tam je tá otázka napríklad pre mňa na zamysle, alebo proste myslím si, že pre veľa ľudí, do akej miery teda ten pomník funguje. Je skvelé, že to proste ako funguje ako nejaké miesto stretávania a funguje ako otvára nejaké široké spektrum možností, ale do ďalšej miery je potom, že akým spôsobom je prístupné teda to pre ľudí, ktorí nemajú tú možnosť si to proste nájsť v telefóne, napríklad ako nejaká staršia generácia, alebo proste niekto, kto nemá na to prístup k tým informáciám. Neviem, či chcete na to reagovať. By som k tomu možno povedala to, že jedna vec je predstavovať si to ako sústredenie pozornosti na komunikáciu so samotným tým dielom nejak bezprostredne. Ďalšia možnosť je predstavovať si to práve ako rozostieranie tých možností, akoby určitú širšiu ponuku, čo všetko, aký druh vzťahu si môžeme k tým dielam nachádzať, či už rekonštruujeme nejaké stopy a hľadáme významy, alebo pracujeme aj s inými druhmi zážitkov a dokonca aj s tou vtelenou pamäťou, ktorá sa nemusí opierať úplne konkrétne dáta, alebo dokonca ani konkrétne naše vlastné spomienky, ale môžu sa tam objavovať spomienky práve v interakcii. A zdá sa mi zvláštne, aká obrovská pozornosť sa v súčasnosti venuje interaktívnym pamätníkom,
a ako sa strašne zužuje tá predstava interaktivity. Že ak do toho pamätníka môžem nejakým spôsobom priamo zasahovať, tak potom je interaktívny a keď do ňoho akoby nezasahujem, tak nie je interaktívny. Ale to je neuveriteľne zjednodušujúce, aj keď sa pozrieme teraz na výsledky tej nedávnej súťaže na pamätník Pražského povstania, na zdravie, tak tam tiež vyhralo dielo, ktoré je považované za interaktívne a je dokonca vyhlásené za pamätník ako budúceho tisícročia. A dovolila by som si povedať, že by sme o tom mohli viesť debatu, či to je pamätník alebo pomník budúceho tisícročia. Aké otázky sú tam teda formulované, aby sme to za takýto pamätník považovali. Takže pre mňa je to otvorená otázka, či sa zaoberáme procesualitou, či vieme narábať s nejakou interaktivitou a ako, a v akom zmysle si predstavujeme našu situáciu ako nejakým spôsobom ako zážitkovú aj s ohľadom na proces alebo na udalosti. Ako si vôbec pripustíme, že do toho pamätníkového diela môže zasahovať niečo, čo nemá scénár, čo je úplne prekvapivé, čo sa deje bez toho, aby bolo vopred pripravené. A pritom tento pamätník povstaniu pražského ľudu je úžasne zaujímavý tým, že to je pamätník obyvateľom mesta. Do určitej miery spontánnej alebo spontánne sa organizujúcej udalosti. Z tohto pohľadu sa mi to zdá ako neuveriteľne zaujímavé zadanie, ktoré neviem, či potrebuje objekt a neviem, či sa dá vyriešiť jedným objektom s tlampačom alebo nejakým amfiteátrom, ktorý na tom objekte vzniká, ale aj inými tými dielami, ktoré boli do tej súťaže navrhnuté. Takže mne sa zdá, že vôbec tá otázka, že by sme sa spýtali, ako si predstavujeme pamätník alebo pomník budúcnosti, že tá otázka nás vlastně čaká. Marie Foltínová měla dotaz. Já bych se chtěla zeptat pana Krčmáře. Tady jste představoval vlastně snahy o obnovování pomníků první válce a mě by zajímalo, jestli jste mezi těmi, protože známe tendence komunit, spolků nebo samospráv, že vlastně představa o obnovování nějakého zaniklého díla je většinou ta, že se snažíme zase navrátit tu jeho původní podobu, hledáme fotografie a prostě děláme vlastně kopii nebo repliku, někde se vlastně i ten tvar, teda ačkoliv se nepostaví nové dílo, tak se vlastně replikuje ten původní památník v nějaké připomínce, tam byla vlastně ukázka té tabule, tak jestli jste nezaznamenal třeba v tom svém výzkumu snahu o to vytvořit dílo zcela nové, jako vlastně zadat ho vlastně jako pro současné formy uměleckého vyjádření, jestli takováhle snaha někde se objevila. Ta snaha vlastně původně byla v tom Liberci. To, co jsem říkal, ten původní projekt od toho Davida Vávry, který opravdu k tomu přistupoval jakoby nějakou současnou formou, kde kombinoval vlastně nějaký přírodní prvky plus to, co já nazývám tím pahýlem, to, co nakonec vzniklo. Jo, tam byla ta cesta opravdu vybrat nějaké současné, řekněme, zvučné jméno, protože nešlo to soutěží, představení nějakého návrhu, pak to padlo vlastně na výši vlastně těch finančních prostředků. Ten Jablonec, ten naopak šel takovou cestou, řekněme, nejmenšího odporu, menší náklady, realizovat co nejvíc těch akcí, ale ten samotný návrh, vlastně to, jakoby to propsání těch historických 3D pomníků do těch nových 2D pomníků, to nebyl jakoby návrh té samosprávy. S tím opravdu přišel jako Jiří Dostál, který to vnímal jako svoji ideu, jak vlastně dostat tu soustažnost toho nového díla k tomu historickému zaniklému prvku, který vlastně byl vždycky poblíž.
Jo. A v těch Hejnicích, tam to je opravdu jakoby zakázka, tam upravovali parčík a firma, která upravovala parčík, zároveň dostala vlastně zakázku na to vytvořit nějaké dílo, co jsem si prohlížel vlastně realizace té firmy, ona velmi ráda pracuje s Kortenem, takže využila... Všichni rádi pracují s Kortenem. My k tomu máme v Liberci takový specifický vztah, že jo, protože my jsme tam měli ten obchodní dům, který měl ten Kortenový plášť, tak já vždycky říkám, v Liberci vlastně každý umělecký dílo musí připomínat obchodní dům ještě aspoň tím Kortenem. Další otázka? Ja by som sa chcel spýtať na základe toho, čo hovoríte o tých interaktívnych pomníkoch a pamätníkoch, že či by nebolo lepšie nejako, alebo aký je váš pohľad na to, že tie naše pomníky a pamätníky v rámci bývalej, teda našej spoločnej histórie, počas Veľkomoravskej ríše, nejako každý ten pamätník, aby mal svoje miesto, lebo teraz tu pán spomínal, že žijeme zlú dobu, alebo žijeme dobu taká, aká je, ale tie pamätníky, každý pamätník je v podstate svedok tej danej doby a spomienka na tú dobu. Jako. My v Bratislave napríklad sme mali ešte pred sochou Ľudovíta Štúra, sme tam mali obrovskú a najkrajšiu sochu Márie Terezie. Ako. A na hrade Devín tam v podstate žiadna socha Cyrila a Metoda nie je. Ako. Takže či by sme to vlastne nemali nejako tak spoločne uchopiť a tie pomníky, aby sa zbytočne nebúrali, nelikvidovali, lebo každý ten pomník je svedok svojej doby. Ako. A myslím si, že v rámci našej spoločnej histórie od čas Veľkomoravskej ríše, tak by ten Cyril a Metod na tom hrade Devín mal byť. Ako. To je veľmi dobrá otázka. My sme všeličo mali mať všelikde. Nielen Cyrila a Metoda, aj iné krízové momenty našich dejín, aj či už spoločných, alebo tých samostatných, ale mne sa zdá rovnako dôležité, ako to, čo navrhujete, je verejná debata o týchto problémoch, pretože to, čo sa mi zdá zaujímavé, ako tu prezentoval Marian Zervan, tie dve, jednu rakúsku a jednu nemeckú súťaž, tak tam bola naprosto fascinujúca verejná debata na úrovni politickej, na úrovni umeleckej a architektonickej, akademická debata, verejná debata, debata v médiách. Vyjadrovali sa k tomu rakúsky aj nemeckí intelektuáli, európske osobnosti sa vyjadrovali k tomu, čo sa vlastne ide postaviť, aké sú predstaviteľné koncepcie nielen pamätníkov, ale pamäte, narábania s pamäťou, historických stôp, vôbec koncepcie dejín a aké je miesto v dejinách voči súčasnosti a budúcnosti. A mne sa zdá, že kým nebudeme mať takéto diskusie, ktoré sa budú viesť transkultúrne a budú sa viesť medzi jednotlivými prostrediami, tak jednotlivé označovanie miest nás nezachráni. Pokiaľ sa skutočne nedostaneme k problematizácii určitých stereotypov a kým neformulujeme určité otázky vo verejnom priestore, vo verejnej debate, tak si myslím, že ani neuvažujeme o tom, aký je náš vzťah k dejinám. Vlastne sa nevyrovnávame s dejinami, kým to neurobíme. Takže ako keby mám niekedy pocit, že niektoré diela realizujeme skôr, než sme si vôbec položili niektoré otázky a než si pripustíme, že tie krízové momenty, na ktoré vlastne nemáme dobré odpovede ani dobré riešenia, sú pre nás rovnako hodnotné a cenné, ako tie, ktoré si myslíme, že sme zvládli. Ako kultúry, alebo ako komunity, či už umelecké, alebo občianske komunity. Máme dobovú tendenciu, to je dobová tendencia, ako vždy zvýrazniť nejakú postavu z dejín, ako nejakú výnimočnú, ale to je zlé nazeranie, pretože vždy sa ukáže, že ten človek je oveľa komplexnejší ako jedna pozitívna črta alebo niečo, čo urobil v dejinách. Je to človek, ktorý je protirečivý, a preto sa mi zdá, že samozrejme ja nemám nič proti pamätníkom ako jednotlivým osobám a nič podobné, ale ako v súčasnej dobe je myšlienka ako postaviť pomník človeku, ktorý je ako keby bez chýba hrdina. To je ako to, čo nazýval Nietzsche monumentalizácia dejín. A to je nekritické, to je nekomplexné, to je ako
úplne náhodné. Čiže to je tá debata, o ktorej by sme sa mali baviť, že keď sa bavíme o postavách, tak treba zvážiť, čo všetko sa ako tá postava ako predstavuje, čo aké súvislosti má, lebo potom sa ukáže, že nasledujúca etapa dejín povie, že to sa nepatrilo, nebolo to tu dôležité a tak ďalej a tak ďalej. Čiže keby sme sa vyvarovali týmto ako monumentalizáciám hrdinov, tak by sme boli na tom oveľa lepšie, pokiaľ ide o ikonoklazmus ako súčasný. Napríklad by bolo možné aj rozšíriť tú debatu o dobrej praxi alebo o úspešných a neúspešných súťažiach, napríklad aj o to, či vôbec očakávame, že naše komemoratívne diela vo verejnom priestore budú mať aj kritickú funkciu. Hej. My sa tu napríklad vôbec nebavíme o kritických pamätníkoch, alebo vy ste naznačili niektoré, ale to by bola ďalšia veľká téma. Jeden problém sú úložiská spomienok a akoby archívy, a rôzne druhy ako pamäťových inštitúcií, ktorým dávame váhu a ceníme si ich a snažíme sa mať o ne starosť a kultivovať ich, ale potom v akom sú oni vzťahu k nejakej kritickej funkcii, ktorá by sa tu tiež by mal mať niekto vo verejnom priestore starosť o to, aby sme vôbec boli schopní nejakú kritickú debatu niesť. Čiže je veľmi zaujímavé, ako sú vôbec tie súťaže vypisované, čo je považované za zadanie na súčasný pamätník alebo pomník. Pri tých 3 prípadoch, ktorým som sa venovala, tam sa povedalo, vytvorte pietné miesto, vytvorte architektonicky kvalitné riešenie, vytvorte umelecké dielo. Ale tam sa nepovedalo slovo o tom, položte si otázku, čo je pomník a pamätník, alebo povedzte, čo by mohla byť kritická úloha toho diela. Takže aj to, ako vypisujeme tie súťaže, je trošku otázka na debatu. Tamhle poslední dotaz. Děkuji tak pak ještě bude tamhle. Jo. Děkuji za krásné prezentace a já bych navázala možná na to, co tady bylo řečeno, takovou jako otázku, že teď jsme se bavili o tom, že nám ta komemorativní díla vznikají nebo se přetvářejí, jak mají vlastně vypadat. A mě by zajímalo, jak mají k tomu vypadat ty aktivity, které se dějí, protože máme pomník a k tomu je pietní akt, kdy přijde představitel města a položí věnec. A spousta lidí to prostě nereflektuje, není to jako zajímavé, nemá to tu přidanou hodnotu, kromě fotek na sociálních sítích v den nějakého výročí. A jestli máte třeba dobrý příklad něčeho, co víte, že může být jinak a bude to mít nějakou jako funkci, nějaké obohacení, nějakou edukaci, nějaký jiný pohled a vlastně to využije to, že to dílo vlastně existuje, ten pomník. Děkuji. Já jestli bych mohl odpovědět a připomněl bych tady jeden pomník, který ukazoval Osamu Okamura v té úvodní přednášce z Liberce, jestli si vybavujete takové to obrovské zrcadlo, které celá řada vlastně lidí nevnímá jako pomník. Hned vedle toho parčíku je střední škola, dřív textilní, dneska průmyslové lyceum a vlastně celá řada těch studentů se tam o velké, protože my sedíme hned přímo proti tomu, takže já na něj vidím z okna a vidím, že celá řada těch studentů se tam třeba o velké přestávce po škole chodí před to bavit, před to zrcadlo. Ono sice neskresluje tak jako třeba zrcadla v Bludišti na Petříně, ale je to prostě pro tu mládež prostě jakoby zajímavý místo potkávání. Jo? Takže ten pomník funguje, jak se ptáte, i úplně jiným životem než pomníků, funguje jako nějaký dílo, který má nějakou specifickou hodnotu v tom veřejném prostoru. Takže takový díla existují a určitě i takhle to dílo bylo částečně zamýšlené, nebo já si to aspoň tak pro sebe interpretuju, protože si pamatuju, už když tam bylo osazovaný a vnímám ho o hodně víc než to, že se tam jednou za rok prostě sejde ta politická reprezentace Libereckého kraje a města Liberec prostě a jak jste sama říkala, vyfotí se a dají to na ty sociální sítě a vydají tiskovou zprávu. Takže určitě takový díla existují. Ja som sa to pokusila ukázať v tom obnove cintorína, v tom monumente, ktorý je vlastne polyfunkčný
A môže sa vám stať, že sa idete pozrieť na vyhliadku a pritom nájdete dáta, ktoré ste si ani nemysleli, že nájdete. A takisto tam môžete ísť navštíviť inštaláciu umeleckú, alebo tam môžete ísť z rôznych iných ďalších dôvodov. Takže to, že architekti navrhujú program, ktorý je bohatší, než je samotná objednávka, to sa mi zdá veľmi zaujímavé. Vlastne sa ukazuje, že to zadanie je možné pretvoriť na vlastnú architektonickú úlohu, v ktorej je možné ponúknuť verejnosti oveľa komplexnejšie dielo, než na aké je práve vypísaná tá objednávka. A ďalšia vec je, že napríklad aj pri tom druhom pamätníku, ktorému som nemala čas sa venovať, ktorý je venovaný konkrétnym 2 zavraždeným ľuďom a pritom aj zobecneniu, je to pamätník slobody slova, pretože zavraždený bol novinár a archeologička a ten novinár bol investigatívny novinár a archeologička tiež niečo objavuje, skúma, hľadá, odhaluje. Takže tá záhrada, ktorá je tam vytvorená, je na jednej strane záhrada ako uzavretá záhrada skoro kláštorná, kde môžete prísť kontemplovať, ale zároveň si viem predstaviť, že ak to bude skutočne realizované, tak sa tam budú diať aj iné programy a to miesto nadobudne postupne aj iné funkcie. Tam sa môžu schádzať komunity ľudí, podobne ako ste to spomínali vy. Tie programy sa ešte len vytvoria. Čiže tá ponuka je na jednej strane akoby má svoj scénár, ale na druhej strane je otvorená. Reaguje spoločnosť, komunity, spoločenstva na ňu reagujú a je aj určitá občianska zodpovednosť si tie ďalšie možnosti vytvárať. Čiže nie je to úplne jednosmerný proces, je to výzva k dialogu a na to, ako spoločnosť bude na ten dialog reagovať, to je skoro naša ako výzva smerom k nám. Manuál môže byť výzva ako upozornenie. Každý moment sa môže stať to, čo si myslíte, že sa stalo len v dejinách. Sme toho svedkovia každý deň, ale zároveň tá výzva môže byť aj výzva k občianskej iniciatíve. Mně k tomu ještě napadá, že pokud chceme, aby v rámci pomníků a památníků se konal nějaký kvalitní program, tak je taky potřeba na ten kvalitní program alokovat dostatečné finance už vlastně v zadání a při plánování těch projektů a určit nějakého kurátorku, koordinátora těch aktivit, protože je to prostě velká práce a zodpovědnost a mělo by to spadat pod nějakou instituci nebo někoho konkrétního, kdo se tomu věnuje nějak dlouhodobě systematicky. Ano, a to bude poslední otázka. No, já nevím, jestli se mi podaří sformulovat otázku na někoho z našich řečníků a řečnic, ale považuji to za docela důležitý říct, že my se tady pořád pohybujeme vlastně v rovině společenský, nebo dejme tomu politický, případně ideologický. A myslím si, že co je důležité velice u pomníku nebo památníku, je ta rovina, řekla bych, humanitní, ta rovina osobní, rovina jednotlivce, zejména v té recepci. Tohle je možná to, k čemu se chceme dostat. Jako vlastně jak ten říkejme tomu památník, třeba pro zjednodušení, osloví toho jednotlivce, takže ho zasáhne. Prostě, když, tuším, to byl Roland Barthes, když psal o fotografii, že, tak razil ten pojem punktum fotografie, jako to, co zasáhne. Tak co je to punktum v tom památníku? To je asi to, o co jde a co je důležitý, že? A co se hrozně těžko asi hledá dopředu, ono se to mnohdy jako konstituje až těma reálnýma setkáváníma, tou interakcí, jak říkala Monika, že která nemusí být jen hmotná, jako taková to, že si dětsky hraju, ale interakce mentální, duševní a třeba i duchovní, nějaký rovině prostě opravdu hodně řekněme, abstraktní v té interakci tedy tohohle typu s tím památníkem. Takže jenom bych možná chtěla říct tohleto, jako vlastně, jestli někoho z vás něco napadá k tomu tématu vlastně téhletý osobní roviny a osobního působení toho památníku. Mně se zdá, že třeba ty příklady ze Sudet, kdy jsou typicky vymazaný jména, že jo, protože prostě byly to jména nepřátel.
který padly, tak se vymáznou a tím se ten památník dostane do obecní roviny. Se domnívají ty, kdo to vymazávají. Za necelých 7 let se vymazávají zase ty opačný jména na druhé straně. Ale dnešní naše perspektiva je taková, že klidně my ty jména všechny dáme na jednu ceduli, protože sice, OK, můžou to být pradědečkové někoho, kdo tam ještě žije, ale vlastně už je to tak dávno, že to vnímáme jako nějakou trošku abstrakci na nějaký obecně lidský rovině. A teď možná ta otázka by mohla znít, jestli jsme schopni tuhletu vlastně inkluzivní, smířlivou rovinu dostat do těch památníků už při jejich vzniku a jestli je to vůbec možný. Ona se o to třeba pokusila Maja Lin, že jo, v tom památníku vietnamských veteránů byly okolo toho spory šílený a jenom šťastnou shodou okolností se to podařilo realizovat. No, takže jako, jaký máte na tohle názor, by mě zajímalo. Tak už jen krátce. Vás poprosím. Já bych zareagoval úplně historicky. Právě u těch pomníků té první světové války, tam ta inkluzivní rovina byla, protože vy tam máte na těch pomnících, jsou tam lidi, kteří padli v Rakousko-Uherské armádě, kteří padli v legiích a jsou prostě na jednom sloupu. Jo? Jsou tam Češi, Němci prostě na jednom sloupu, tam, kde byla smíšená ta společnost. A jak jsem říkal, tak prostě český vojáci nebo český národnostní vojáci se chodili fotit před pomník padlých v Liberci, který byl opatřený pouze německýma nápisama. Jo? Takže tato záležitost určitě v historii fungovala. Teď je otázka, jak funguje dneska a na to já nejsem specialista, na to spíš jsou ty lidi, kteří se věnují jakoby těm mladším věcem, ale zase se vrátím k tomu zrcadlu, který vlastně je jakoby připomíná vlastně hodně nový události a tam si myslím, že co vnímám, je reflexe těch lidí, kteří si připomínají tu hodně blízkou událost, kteří si připomínají vlastně tu totalitu, kterou většina těch lidí zažila, pamatuje si ji prostě v nějakém věku a když se ale s těma lidma bavíte, tak každý si ji vnímá jinak a připomíná si ji jinak. A proto i to zrcadlo, protože vlastně on se v tom vidí a jakoby vidí tu svoji paměť tady na ty události. To je veľmi ťažká otázka a neviem, či na ňu viem odpovedať, ale zdá sa mi, keď si spomínala Rolanda Bartha a on si má vybrať fotografiu svojej mamy, ktorú má najradšej, tak si vyberie takú, ktorá nie je portrétna, ani nie je venovaná nejakej konkrétnej udalosti, nie je teda stabilizovaný portrét, ale je to figura, ktorá je rozmazaná. Je to mama, ktorá sa práve otáča a my vlastne nevidíme úplne do tváre, ale vidíme záznam toho pohybu. A to je fotografia, ktorá môže v rôzne momenty vyvolať rôzne spomienky, rôzne obsahy na rôzne príležitosti. Takisto mám podnetné zážitky s miestami a pomníkmi a pamätníkmi, ktoré nejakým spôsobom pracujú s tým, že mi berú určitú vopred utvorenú predstavu alebo nejakú istotu alebo určitú znalosť a dostávajú ma do situácie, v ktorej sa neviem celkom rozhodnúť, nie sú ilustratívne a dovolujú, aby sa vynorili prekvapivé spomienky alebo prekvapivé asociácie, a teda pracujú s nejakou buď neistotou, alebo reverzibilitou, alebo rozhodovaním sa. Nie sú ani ilustratívne, ani plagátové a pracujú s nejakými mierami kríz alebo neistot. A v tom to nie je univerzálna odpoveď, ja ti odpovedám len za seba, pretože pre každého ten moment toho punktum, tej ako náhody, ktorá pomôže, aby si sa dostala k takým obsahom, ku ktorým sa triviálne nevieš ináč dostať, tak to si myslím, že môže byť jedna tá odpoveď, ktorú by som ti na to mohla dať, ale nie je univerzálna. Tak jo, děkuji moc krát. Díky moc všem, kteří se ptali a kteří odpovídali.
My si teď uděláme přestávku na oběd. Já bych vás poprosila, ve 13:45 budeme začínat další blok, který otevře Ondřej Ševců. Máte se určitě na co těšit svým příspěvkem Atrakce, nedorozumění a fenomény ve veřejném prostoru. Pokud si chcete zajít na oběd někde tady v okolí, což bych vám velmi doporučovala, tak tady na klavíru je vytištěný seznam s doporučenými místy, kde se dobře a rychle najíte. Vidíme se za chvíli.